Lúbka mi dnes poslala takúto úžasnú ponuku. Pre našich výnimočných klientov tak mi poskytuje limitovanú ponuku pôžičky. Pozrime sa na podmienky. Zvýhodnená sadzba 9,1%. 9,1%. Výborne. Pozrime sa na hviezdičku. Zvýhodnené podmienky podliehajú schváleniu. Takže výborne, ani to len nie je ponuka pre mňa, ešte by asi posudzovali príjem alebo čo. Ďalej, 50% zľava z poplatku. Takže ešte mám platiť aj poplatok za poskytnutie? Ďalej, možnosť poistiť si úver v prípade nečakaných udalostí. Wow, takže ešte si môžeme aj kúpiť poistku, zaplatiť znova. Takže zhrňme si to. Úver za 9% plus poplatok, plus poistenie a plus posudzovanie, či ho dokážem splácať. To je ponuka pre výnimočných klientov.